Pochádzam pôvodne z Krupiny, ale momentálne žijem v tejto krásnej malebnej dedinke v Lišove a venujem sa tu tradičnému remeslu a tým je tkanie. Tomuto remeslu som sa dostala asi takým spôsobom, že som bola na nejakých workshopoch a školeniach v Úľuve a okrem iných, ktoré som absolvovala, tam ponúkali aj kurz tkania. Keďže som to nikdy predtým nerobila, tak ma to tak lákalo, že vyskúšam si to, že aké to je. A vlastne s týmto cieľom som išla a nakoniec ma to tak oslovilo, že som absolvovala ďalšie a ďalšie kurzy a chytilo ma to tak, že sa tomu teraz už dlhšiu dobu venujem. Takže keď je to tkanie, tak nevyhnutné je pri tom použiť buď nejaké krosná alebo nejaké tkacie rámiky a ja mám rada prírodu, takže mám najradšej také prírodné materiály. V poslednom období pracujem hlavne s ovčou vlnou, ale aj s bavlnenými materiálmi, ale snažím sa aj používať materiály a recyklovať ich, takže najskôr také prírodné materiály. No to samotné tkanie je už ako taká čerešnička na torte a predchádza tomu tkaniu hlavne taká dlhodobá príprava, a to je príprava osnovy, ktorá je pomerne náročná časť, aj zložitá, dostať vlastne tie nite na krosná, cez tie niteľnice a všetko si to upevniť, takže to je taká najzložitejšia časť. A už potom to samotné tkanie, podľa toho, čo si človek zvolí, či je to niečo jednoduché, alebo vytkávanie vzorov, to už je potom také. Myslím si, že hej, stretla som sa s veľa mladými ľuďmi, ktorých zaujíma toto remeslo a na rozdiel od minulosti sú teraz možnosti mať aj také menšie prenosné krosná, ktoré sa vojdú aj do menších priestorov, nezaberú toľko priestoru. Sú lepšie vypracované a myslím si, že aj taká jednoduchšia práca na nich a variabilnejšie, väčšie možnosti sú. Myslím si, že majú mladí ľudia záujem o toto remeslo. Väčšinou to robím sama, ale snažím sa chodiť na také stretnutia, kde sú ľudia, ktorí sa tomuto venujú a vlastne odovzdávame si skúsenosti, pomôžeme si a vlastne tým spôsobom aj človek sa niekde posúva ďalej v tomto remesle. Tak v prvom rade to berem ako taký relax a takú tvorivú činnosť, ktorá uspokojuje v prvom rade mňa. Ale mám radosť aj z toho, keď môžem niekoho naučiť toto remeslo a vlastne taká spätná väzba od tých ľudí, ktorým to ukážem, je tá, že ich to zaujalo a chceli by to vyskúšať a pokračovať ďalej. Treba to vyskúšať a buď to človeka chytí, alebo ho to nechytí, takže je to o tom, či mu to prinesie radosť alebo nie, ale musí to vyskúšať a pokiaľ to nevyskúša, tak ťažko vie sa do toho vžiť, že či to bude vedieť robiť alebo nebude vedieť robiť. A mal by to vyskúšať s niekým, kto sa v tom vyzná a k tomu vie dať nejaké rady a skúsenosti odovzdať. Teším sa z každej možnosti, keď môžem toto moje remeslo ukázať a keď vidím tú radosť tých ľudí, že aké je to úžasné a že sa im to páči.